Tak začal som podnikať ešte v roku 1991, čiže podnikám už 23. rok a fakticky môžem povedať, že asi v tom istom odbore. Maloobchodnej činnosti som začal robiť a začal som ako s potravinami. Začal som prevádzkovať malú cukrárenskú výrobňu, fakticky ktorú prevádzkujem aj dodnes. Impulzom, že som sa prihlásil do tejto súťaže, fakticky konkrétne ma oslovilo ako Metro, veľkoobchod. A potom ma aj trošičku presvedčili, že treba sa prezentovať. Oslovilo ma to hlavne aj to, že fakticky dá sa tu vyhrať určitá peňažná odmena. A nakoľko ja už roky robím s bezdomovcami, ja som tedy aj slúbil aj týmto bezdomovcom, aj hlavne tým, ktorí ich majú na starosti a pomáhajú spolu so mnou, že túto čiastku im venujem. Fakticky vyšlo to z toho, samozrejme, že my určitú čiastku každý rok z nášho podnikania venujeme tejto činnosti. Ja vám musím povedať, že ja mám za chvíľku 60 rokov, takže už veľmi nerozmýšľam na tom rozvoji ďalej, ale práve rozmýšľam nad tým, že ako aj túto výhru, čo som ponúkol práve týmto bezdomovcom a ďalšie moje aktivity v budúcom období by som chcel skôr venovať tejto charitatíve a chcel by som sa viacej nejako venovať tým ľuďom, ktorí to potrebujú.